Ahojte priatelia, kanál Amles vás víta u ďalšieho videa. Ak sa vám toto video bude páčiť, poteší ma odber, like alebo komentár. No a v dnešnom videjku vám predstavím túto motorovú pilu, ktorú budem testovať v ťažbe. No a námed na toto video som dostal ešte niekedy v decembri a začiatkom roka 2026 som si kúpil túto motorovú pilu, za ktorú som zaplatil 60 eur. Mojím cieľom bolo zohnať čo najlacnejšiu motorovú pilu, ale s dostatočným výkonom, takže uvidíme, ako si táto pila poradí v mojich rukách pri našej práci. Takže priatelia, dovolte mi, aby som vám v krátkosti predstavil moju novú motorovú pilu čínskej výroby Flinke FK 9600, ktorá by mala dosahovať výkon až 5,8 koňa, čo je porovnateľné s štýl 462 alebo s Husqvarnou 572 XP. Píla dosahuje maximálne otáčky 13500 za minútu. Objem motora 65 kubických centimetrov. Čistú váhu musím ešte zmerať. Tá tu napísaná nie je. No a poďme sa pozrieť na obsah tohto balenia, za ktorý som zaplatil 60 eur. Len v krátkosti na porovnanie, za 60 eur si kúpim jednu 40 cm lištu štýl a k tomu jednu reťaz hranatú 3/8 delenie. Len tak pre porovnanie, aby ste vedeli. V balení sa nachádza samotná pila, ktorá je z časti ešte rozobratá a musím si ju trošku poskladať, čiže nájdem tu trošku aj takej zábavy. Bočný kryt reťaze aj s brzdou. Vo vnútri sa nachádzajú dve odmerky na miešanie benzínu a oleja. Je tu takáto sada kľúčov, tu sa nachádzajú zátky nádrží, kľúč na sviečku, oporné zuby, ktoré sú úplne tupé a budem ich musieť nabrúsiť. A nachádza sa tu ešte takýto skrutkovač, malý imbusový kľúč, trošku väčší imbusový kľúč, no a skrutky na kryt reťaze plus skrutky na tie zachytávacie zuby. Takže veľmi slušný obsah tejto malej kapsy. Vo vnútri sa nachádzajú 4 takéto gumy, ktoré sú súčasťou tohto krytu. No a v podstate sú to náhrady. Číňania počítali s tým, že sa to rýchlo zničí, tak pribalili mi tu 3 kusy zadarmo. Tá guma odráža v podstate piliny a chráni ten plast pred tvrdým drevom. Nachádza sa tu lišta, delenie 3,25. Mám tu aj dvakrát manuál. Samozrejme reťaz, zaujíma ma, aká tá reťaz bude. Takže je to oblá reťaz, nemá hranatý zub a vyzerá celkom slušne. Obmedzovacie zuby majú len jednu časť, takže po dobrom nabrúsení by to malo rezať celkom slušne. Čo sa týka celkového spracovania, vyzerá to lacno, ale nie je to tak extrémne zle, ako som čakal. Všetky plasty sedia dobre, všetko lícuje. Pila má
gumené silent bloky, jeden, druhý, tretí, štvrtý. A v tejto časti sa nachádza ešte jeden pružinový silent blok, ktorý má dĺžku asi 2 cm. Toto je zachytávač reťaze, ktorý je z plastu a vydrží možno jedno zachytenie reťaze. Rukoveď má takúto chybu alebo takúto výrobnú vadu a už na pohľad sa mi zdá, že je to veľmi krivé. Uvidíme, ako mi to bude sedieť v ruke. Štartovanie má v sebe pružinu, ktorá dopomáha pri tom štartovaní. Takže ide to v podstate veľmi ľahko. Je tu jednoduchý vypínač, ako pri píle Echo, ale aj ten vypínač má odobratý materiál a nie je to pekná gulatina, ale je to sploštené, takže myslím si, že ten vypínač veľa nevydrží a skôr sa odlomí. Na tejto strane je sytič. Je tu dobrý prístup k vzduchovému filtru. Ktorý vyzerá takto. Chýba tu samozrejme nejaká gumová dosadacia plocha, takže tá filtrácia vzduchu nebude 100%. Karburátor je manuálne nastaviteľný, sú tam skrutky L a H a vyššie sa nachádza skrutka T na nastavenie voľnobehu. Ešte spomeniem taký malý detail. Pilu som bol kupovať pri maďarských hraniciach. U nás na Slovensku sa takáto píla nedá kúpiť nikde. Takže bola donesená z Maďarska. No a predal mi ju starý pán, ktorý je na dôchodku. A s varovným prstom ma upozorňoval na to, že ju treba dobre zabehnúť a pomer miešania benzínu a oleja je v mierke 1:25, čiže toho oleja je tam potrebné pridať trošku viac. Blok motora je hliníkový, čiže nie je to žiadny plast alebo plastová hračka. Pila je pomerne ľahká. Idem pre váhu a zvážime, koľko váži v takomto surovom stave bez lišty, náplni a reťaze. Máme to vynulované a pila váži presne 4,1 kg, pozor, s výkonom 5,8 koňa. No ja som strašne zvedavý, čo táto pila dokáže. To by som nebol ja, keby som neupravil výfuk. Výfuk som si upravoval na každej pile, ktorú som si kúpil. Na novej 400, na 363, na 261. No a upravil som tento výfuk aj na tejto čínskej motorovej pile. Piest vyzerá celkom pekne, je tam vidieť konzervačný olej. Piest má 2 krúžky, takže malo by to byť celkom dobré po zábehu. No a tu vo vnútri sa nachádzal jeden otvor o priemere približne 13 mm, ktorý teraz zväčším, aby to prúdenie z toho valca bolo priame a nebola tam žiadna prekážka. Chcem sa dostať z tých 5,8 koňa aspoň na 6. Takže vyzerá to nejako takto. Takouto úpravou výfuku je možné navýšiť ten výkon zhruba o 5 až 6%, ale mne nejde o navýšenie výkonu, ale o to, aby sa z motora lepšie odvádzalo teplo, čím zabránim prehriatiu a tým napríklad aj zadretiu motora pri vysokých teplotách. Mám to už skoro hotové, len to jemne doladím.
Výstupné otvory upravovať nemusím. Sú to tieto 3. Je to v podstate otvorené dostatočne. Problém bol skôr v tejto časti. Takže dúfam, že to prinesie nejaké dobré výsledky. Skrutka alebo na španovanie reťaze sa nachádza v tomto kryte, ale je umiestnená spredu, nie z boku. Reťaz sa nehýbe. To stačí rozhýbať a trošku dotiahnuť. Brzda funguje. No dobre, tak to by sme mali. Pílu mám zhruba pripravenú. Teraz namiešať správny pomer oleja a benzínu v mierke 1:25 a zajtra začíname prvý štart a testovanie. Ideme na prvý štart, priatelia. Takže poďme na to. Najprv trošku naťaháme benzín. Sytič. Hoho! Trošku ísť na voľnobeh, potom s ňou odrežem do pár konárov, no a pomaličky sa pustíme do ťažby. Nefunguje.
akože ide to veľmi dobre. Priatelia, akože fakt vám poviem pravdu, že ten motor vládze. Ide to veľmi dobre a som veľmi milo prekvapený. Aj napriek tomu, že tam mám reťaz, ktorý má oblý zub, reže to veľmi hladko, akurát vibrácie sú extrémne. Na zadnej rukoveti mi proste stále mravenčia ruky. Ale s tým som počítal, ale fakt som nepočítal, že to bude mať takýto výkon. Donesol som si aj 45 cm lištu s hranatým zubom, takže pozdejšie vyskúšam aj túto kombináciu. Toto všetko drevo, čo ste videli, som pripravil s jednou nádržou. Čiže spotreba paliva je veľmi dobrá. Celková váha tejto pily je vynikajúca. Myslím, že s takou ľahkou pilou som ešte nepracoval. Ťažšie bolo aj Echo, aj Ruris, aj štýl 261. No a motor ide celkom svižne. Aj akcelerácia je veľmi dobrá. Samozrejme k tomu dopomohol aj ten upravený výfuk, ale fakt som milo prekvapený z výkonu motora. No a jedno veľké mínus dávam kvalite tejto rukovete. Ako môžete vidieť, je už pomerne deformovaná a tá hliníková rukoveť nemá žiadnu pružnosť, čiže ak vám zatlačí lištu a vy sa budete snažiť tú pilu vyťahnuť, tak tú rukoveď proste ohnete až do tohto bodu. Už sa mi to podarilo, musel som to narovnať. Nechcem vám to ukazovať, lebo bojím sa, že by ten hliník praskol a náhradný diel asi nezoženieme. Čo sa týka reťaze, tá je ako z blata. Musím ju napínať pomerne často. Veľmi sa naťahuje a aj keď nechytím zem alebo nejaký ten kamienok, reťaz sa tupí sama aj v samotnom rezaní dreva. Takže reťaz nie je kvalitná. Lišta zatiaľ vyzerá byť dobre. Nerobia sa tu žiadne ihly.
No a teraz si tam prehodím tú 45 cm lištu, ktorá má hranatú reťaz a malo by to rezať ešte o niečo agresívnejšie. Bubon má už nejakú volu, ale nie je to horšie ako to bolo pri novom stave. No. A dáme jej ochutnať aj nejaké hrubšie stromy. Poďme si to nakoniec zhodnotiť, poviem vám moje pocity. S pílou som spotreboval 4 nádrže, pracoval som s ňou pol dňa, nech mi je Boh svedkom a nebojím sa povedať, že by táto píla vydržala oveľa viac. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá vo vnútri. Na pohľad je vzduchový filter veľmi čistý, ale všetok prach sa neskrýva na vonkajšej strane filtra, ale vo vnútri. A v nasávacom hrdle je to extrém. Mazanie reťaze fungovalo veľmi dobre,
Dokonca na spodnej časti sa nachádza skrutka, ktorou sa dá nastaviť prietok oleja. Samotný motor fungoval veľmi dobre, bola tam dobrá reakcia na plyn. Karburátor držal voľnobežné otáčky veľmi slušne. Musel som ich trošku nastaviť, lebo boli v začiatkoch vysoké. Ale aj to padanie otáčok bolo veľmi dobre, takže karburátor s motorom spolupracuje dobre. Výkon tejto motorovej pily odhadujem zhruba na 2,6 až 2,8 kW, čo je približne 3,8 koňa. O 2 kone menej ako udáva výrobca na štítku. A určite tomu výkonu dopomohla aj moja úprava výfuku. Pri občasnom a hlavne rozumnom používaní by táto pila mala zvládnuť nejaký ten rok, myslím tým práce okolo domu alebo na záhrade, alebo pílenie palivového dreva. Neviem, ako je to s náhradnými dielmi, je to čínsky výrobok, takže možno sa nejaké diely zohnať dajú, nezisťoval som to. Ak máte takúto pílu a používate ju, napíšte mi do komentárov vašu skúsenosť, budem veľmi rád, ak sa niekto ozve. No a ja túto pílu samozrejme používať nebudem, je pre mňa zbytočná a rozhodol som sa ju darovať niekomu z vás. Napíšte mi správu na môj Instagram, ako by ste túto pilu využili vy. Zo pár informácií možno o vás. No a ja si jedného z vás vyberiem a pílu vám pošlem zadarmo. Týmto vám kanál Amles ďakuje za sledovanie. Ak sa vám toto video páči a bude mať úspech, nebránim sa ďalším takýmto testom motorových píl. Môžete mi kľudne napísať do komentára, čo by ste chceli, aby som otestoval. Nemyslím tým žiadne profi píly, skôr sa chcem zamerať na takéto lacné píly. Takže mi dajte tip do komentárov a uvidíme, ako sa to vyvinie do budúcna. Takže vám ďakujem za všetky lajky, komentáre a odbery a teším sa na vás v ďalšom videu. Ahoj!